dneska začína deň. Mám akorát voľno v práci, takže som si vybavil udicu. Idem tuto v nádhernom Norsku rybarčiť. Prvýkrát, že sám. Už som bol párkrát na lodi, ale teraz to bude prvýkrát, že si idem pochytať ryby, ty vole, z mora. Mám tu pohode počasie. Docela krásne je vonku, čiže snáď budú ryby chcieť. Musím ísť ešte najprv do obchodu, kúpiť si návnadu, lebo nemám žiadnu. Potom si nájsť nejaký spot, ktorý mám cca vyhľadnutý, niekde sem tu blízko môjho baráku, kde bývam. A let's go! Toto je moja kočka, moje auto, otrasné. Normálne Golf, ty kokos z roku Krista. Najhoršie na tom to, že ja ho zamknem síce, ale kufor je furt odomknutý a keď chcem zamknúť proste auto, alebo takéto srandy, tak musím proste stlačiť túto srandu vo všetkých dverách. Inak sa mi tam môže dostať hocikto, takže docela petelica, docela mega. Zabudol som reprák, fuck it. Ja proste bez repráku absolútne odmietam šoferovať, to vôbec, ty kokos. Takže návnady mám. Tieto srandy sem, 40 gramové, snad to bude stačiť na nejakú tú harpiu, plus nejaké tieto tu srandy, čo mi poradil ocino, ktoré mám kúpiť na tie návnady, aby som nemusel že vraj furt prehadzovať proste tie návnady. Ja som mu moc nepochopil a tak som to zobral. Teraz rýchlo sa naučiť nejaký tutoriál, ako to mám uviazať, lebo mi začína pomaly pršať vonku a chcem ešte stihnúť ísť na tie ryby. Takže to bude teraz sranda. Fishing for hook. Mám to. Typek takto prevliekol. What? Čo bolo? Toto tu udrží nejakého kapra, tak to som zvedavý, lebo to je tak na hovno. A teraz rybka, kapr, sem. Hotovo. Magician. Magician. Okamih pravdy. Idem zobrať udicu. Bitch! Nice! OK, môžem ísť na ryby. Čakaj, a keď si to teraz zatiahnem... Ono to navíja! Oh, moc. Fuck. Počkaj, jak to teraz? Oh! Som profesionálny udičák. Kokos. Tresky, traste sa. Takže, ryba check, udica check, sexy klobúk, ktorý je úplne nepotrebný, check, telefón check, mic check, tieto tu srandy, ktoré absolútne neviem ako sa volajú, check, sluchadlá, ktoré nie vždy dobre fungujú, check, amatérský rybár, check. No, takže som zistil, že asi toto nie je taký golden spot, ako som si myslel. Skúšam furt nahadzovať, jak dement. A sú tu okolo mňa samé čajky vytrbané, furt tu lietajú okolo. Takže proste tu musia byť vymrdané ryby a ja nechápem, absolútne. Nahodím si to riadne do diaľky, ty kokos, proste tak 20 metrov minimálne. Mám tu pekný spot, je tu úplne, že to je krásne sem. A nechápem absolútne, že jak je to možné. Asi nechcú tú žltú rybku, čo mám ja. Pritom tu plávajú, ja tu zatiaľ tu prechádzam s turistami dennodenne. Hovorím im to, jak je tu nebo proste, tu môžete prísť. Ale ulovíte hneď rybu. Akože kebyže som bližšie tých kruhov, tej lososovej farmy, kebyže som bližšie, by som chytil určite hneď rybu. Som trochu ďalej, ale ty kokos, tu sa im nechce nič tým rybám vymrdaným. Už som tu asi hodinu niečo, nahádzujem tu, už ma ruka bolí z toho, jak tu furt nahádzujem. Neviem, že či mám takto furt ťahať, ty kokos, alebo nie, ale keď to proste pustím, tak môj prvý úlovok bola vymrdaná nejaká chobotnica, ty kokos, lebo mi to spadlo ku dnu a som to stiahol aj ešte s nejakými chalohami. Aha, mám úlovok, damn, čekuj tú špagetu. Nice, nádhera, takže bude zo mňa vegetarián. Ešte, že mám v chladničke rybu. Mám v chladničke lososa a tresku marinovanú. Keď mi toto tu nevíde, fuck it, tak budem musieť, bohužiaľ, si to zjesť z chladničky. Pôjdem s prázdnym vedrom domov. A nechcú vôbec asi túto žltú rybku. Poďme nejaká treska, nejaký predátor, nech mi to tu ujebe celú udicu. Keď som chytal ryby z lode,
tak to bolo, že 10 sekúnd a mal som rybu, 10 sekúnd, no ja nie. Priateľka, lebo ona má také šťastie na ryby, ja som ešte ani jednu nechytil som v Norsku a to ma na tom najviac vytáča, lebo to je, ja som proste súťaživý a ja proste potrebujem rybu, ja musím mať, ja musím chytiť. Je mi jedno, že či bude malá alebo veľká, chcem si zazápasiť s ňou, ty kokos, a aspoň jedenkrát, keby mi potiahne tou udicou, bol by som tak rád, ty kokos. Fun fact, v Norsku nemusíte platiť za rybarčenie. Môžete ísť rybarčiť zadarmo. Aspoň tak to bolo v Gerangeri, kde som bol 2 roky dozadu. Dúfam, že to platí aj sem. Čiže ak ste niekde v Norsku, pri mori, stačí sa len spýtať nejakých tých ľudí, ktorí tam bývajú, že či môžeš ísť na ryby a proste mne nikto toto nepovedal, že kamo, ale musíš mať licenciu alebo tak, lebo keď chytia pangle, tak si úplne v prdeli. Tuto proste to absolútne neriešia, lebo chápeš, čo si môžeš ty tu z tej vody ty kokos vybrať. Ja tu lovím už 1,5 hodiny a mám veľké hovno. No, takže myslím si, že na túto rybu moc asi neberú svine, takže musím ju ísť prehodiť za červenú, ktorú tu mám, lebo modrú, ktorú som mal predtým, tak ja som nespravil sem vôbec dobrý úzol, takže jak som to nahodil, tak mi to celé udrvalo a spadlo mi to rovno sem do vody. Doma ma dobijú, že som iba dlho bol na rybách a nič som nedoniesol, ani žubrienku nejakú malú, ty kokos, mám tu vedro a vedro je prázdne. Takže idem na Supermana teraz, prišiel som s prázdnym kýblom domov a idem si pozrieť Jamesovho Supermana, čiže sa na to docela teším za 20 minút. No a taký chill, aspoň dobrú náladu mi to spraví, keď ryby dneska nebrali. Takže Superman dokúkaný, docela cool deň na to, že som vstal o 12:00 pomaly. Superman sa mi reálne páčil. Trošku tam boli také veci, ktoré mne sa nepáčili, ale asi spravím recenziu ohľadom toho. Ale inak overall som spokojný riadne. Rybačka síce dneska nevyšla, ale tak není každý deň proste perfektný, bohužiaľ. Keď sme prišli do kina, tak to bolo celá halúz, lebo milujem tie norské reklamy, to je úplne... Ty kokos, tie reklamy nedávajú zmysel absolútne a Nóri sú celkovo sterilný národ, čiže keď sú v kine reklamy, alebo celkovo reklamy, tak aj tie reklamy majú sterilné, úplne také bez života, také divné majú tie reklamy a pre mňa ako Európana, ktorý je z dola, kde my máme normálne reklamy také prehrotené a tak ďalej, tak u nich je to všetko také uzemnené a keď už nie, tak sú tu proste reklamy, kde sú týpci v nejakej fucking veži a pozerajú sa na hory, tie hory sú riť trola, hej. A mal som najlepšie kino. Toto bolo by the way, najlepšie kino, v akom som kedy v živote bol. Bolo nás tam dohromady asi 10 a normálne Nori sedia ticho. Oni nepovedia, ja som ani nepočul, že by dýchal niekto vedľa mňa. Normálne mi prišlo, jak ja som sa chechňal, že proste som hovoril, že občas, tak mi prišlo, že ja normálne kazím zážitok ostatným ľuďom, že proste tak mi to bolo trápne normálne sa smiať, jak tam bolo ticho a ja som si to úplne že užíval, čiže norské kina zatiaľ najlepšie, aké som bol. Takže to bolo koniec môjho dňa, už je docela večer, už sa to začína stmievať docela, v pohode, konečne sa dá aj zaspávať, že to nie je taký pocit, ako keby som si išiel len láhnuť po obede, ale fakt ide človek spať. Takže toto by bol cca koniec môjho dňa. Stihol som 2 aktivity, ale stále dosť, takže puf!